Vítajte všetci. Moje meno je Sanskrit a moje videá budú cestovanie. Ale nie o tom cestovaní, ktoré všetci poznáte, že idete do cestovnej kancelárie a kúpite si zájazd alebo dovolenku podľa vašeho výberu. A keď prídete na miesto, čaká vás luxusný hotel, nádherná príroda a krásne pláže. Moje cestovanie je o tom, že sa pozrieme za oponu luxusných hotelových rezortov. Pozrieme sa, ako žijú v skutočnosti miestni ľudia. Uvidíte život a miesta, ktorý bežný turista väčšinou neuvidí. Prvá krajina, kam sa pozrieme, je rájom na zemi. Aspoň tak ho nazval Krištof Kolumbus a majú to napísané aj v Piletovej hale. Vítajte v ráji. Je to Dominikánska republika. Takže hore do oblakov. Práve sa dívate na poloostrov Samana, jeden z najkrajších krajov Dominikánskej republiky, ktorý v roku 1493 objavil Krištof Kolumbus. V období od januára do marca tu môžete vidieť párenie sa veľrýb, kde ich tu pripláva až 3000. Miestne trhovisko v mestečku San Pedro, kde miestne chodia nakupovať čerstvé ovoci a zeleninu. Toto je prázdne letovisko Boca Chica na juhu ostrova. Majú tu veľa plážových barov, reštaurácií, kaviareň a obchodov so suvenírami. Večer mesto ožíva nočným životom v rytmu jej muziky v miestnych kluboch a diskotékach. Ale bol som trochu sklamaný, že dážniky do drinkov tu nemajú.
Toto je jedna z nákupných ulic v hlavnom meste Santo Domingo. Bol som trochu šokovaný, keď som to videl, pretože nikdy v živote som takéto niečo na vlastné oči nevidel. Zaujímavé, že aký obrovský rozdiel medzi hotelovým rezortom a životom miestnych ľudí dnes v 21. storočí. Tak, to je pre dnes všetko, majte sa krásne a uvidíme sa pri ďalšej epizóde Za oponou. Hola!